V rukách mám počítač s najvyšším výkonom jedného jadra na trhu. Teda aspoň to si myslím, pretože tento počítač poráža v Geekbench 6 aj najnovší Intel Core i9 14900 KS. Poďme si spolu rozbaliť najnovší modrý MacBook Air s M4 čipom. Nový M4 MacBook Air vyzerá síce rovnako ako minuloročný MacBook Air, ale máme tu nový procesor, ktorý priniesol veľmi príjemný upgrade. Ak máš napríklad starší M1 MacBook, tak M4 ti priniesie až dvojnásobný boost. Naviac, Apple teraz v základe do MacBookov dáva až 16 GB ramky. No a máme tu teda úplne novú modrú farbu, ktorá je v niektorých uhloch viac strieborná ako modrá, ale je to veľmi decentná farba. Vždy ma udivuje, ako je MacBook Air mega tenký a ľahký, ideálny na cesty alebo na prácu na gauči. V ďalších videách mám v pláne porovnať tento MacBook Air s mojím herným počítačom s veľkou dedikovanou grafickou kartou. Ak máš nejaký nápad, čo by som mohol na tomto MacBooku otestovať, tak mi to môžeš napísať do komentu a ja ti možno odpoviem videom, ak by ťa zaujímalo napríklad, ako je na tom výdrž baterky alebo ako je na tom so strihom videa. Píš koment a nezabudni hodiť follow.